Pozdravujem vás, momentálne sa nachádzam v obľúbenej časti Petržalky na Hrobákovej ulici, kde vám chcem ukázať pekný trojizbový byt. Dispozične pozostáva z priestrannej obývačky, dvoch samostatných spální, kuchyne, jedálne, kúpeľne s vaňou a oddelené toalety. Prešiel kompletnou rekonštrukciou, má plastové okná, nové elektrické rozvody, nové rozvody vody a stierky. Je vkusne zariadený a ponúka moderné a pohodlné bývanie. Je situovaný na 8. poschodí z 12 v zateplenom bytovom dome s 2 výťahmi a ponúka príjemnú rozlohu 73 m2. Lokalita je veľmi obľúbená a ponúka kompletnú občiansku vybavenosť, množstvo zelene, cyklotrasy a výborné dopravné spojenie do centra mesta. Možno práve tu objavíte svoj nový domov. Ak vás tento byt zaujal, ozvite sa mi a rád si s vami dohodnem obhliadku.